za termín vzniku žarnovického školstva umeleckého smeru považujeme rok 1955, kedy v našom meste vznikol hudobný kurz. Aj v ďalších rokoch sa pod takouto formou školstva myslela len škola hudobná. Výtvarný odbor zahájil svoju činnosť v rámci ľudovej školy umenia v školskom roku 1969-1970. Dnešnej základnej umeleckej škole sme sa v našej relácii venovali už niekoľkokrát. Predstavovali sme takmer výlučne hudobníkov so spevákmi. Výtvarníci akoby boli na vedľajšej koľaji. Akurát sme sa zmieňovali, že svoje práce vystavovali pred vstupom do sály kultúrneho domu. Dnes sa pokúsime splatiť našu podlžnosť voči žarnovickým výtvarníkom. Poďte s nami na vernisáž ich výnimočnej výstavy z roku 2011. Príjemné odpoludne, vážené dámy a páni, pán primátor, pani viceprimátorka, vzácni hostia. Je mi cťou privítať vás tu dnes na dnešnej vernisáži otvorení výtvarnej výstavy pod názvom Učiteľ žiak. Prečo tento názov Učiteľ žiak? Už preto, že všetky vystavujúce umelkyne sú žiačkami, bývalými aj súčasnými, výtvarného odboru základnej umeleckej školy
a zároveň všetky štyri pedagogicky pôsobia na rôznych typoch škôl. Ja si dovolím povedať, že to, čo tu dnes môžeme vidieť a takisto aj celá verejnosť počas tohto týždňa od 10. do 4. hodiny je vrchol toho pomyselného ľadovca. Vrchol práce, úsilia, dlhého učenia, hľadania, skúmania, experimentovania, ktoré trvá dni, týždne, mesiace, roky, tak dnes vlastne ten výsledok tejto tvorivej práce tu dnes môžeme zhliadnúť. Dovolte aj mňa, aby som vás srdečne privítala na dnešnom otvorení webu, teda tejto vernisáži našej výšpedagogiach. Už ako ste postrehli, všetko tu odznelo, prečo práve učiteľ a žiak. Každý pedagóg sa iste rád pochváli výsledkami a úspechmi svojich žiakov a takisto som si aj povedala, prečo nie. Z toho dôvodu je práve táto výstava zorganizovaná. Čo sa nám to páči, ale nie, tak každý si z toho svojho učiteľa kus z neho nesieme ďalej. Či z neho už zúročím málo alebo viac, skúsite sami, hoci teda možno nenájdete nejaké spoločné znaky, ale určite majú jedno spoločné, a to je láska k tvorbe, k nejakému tvorivému vyjadreniu seba samého, blízka seba. A preto mi je veľkou cťou dnes vám predstaviť moje kolegyne, ktoré sa podujali na to, že v vysokej svojej duše odostrú spolu so mnou. Po mojej lavici stojí naša bývalá absolventka, ktorá ukončila druhý stupeň štúdia za asistenciu mojej maličkosti, pani Ľubka Brigantová, ktorá pôsobí na súkromnej strednej umeleckej škole v Duši Hamroch ako učiteľka umeleckých predmetov. Ďalej je to ďalšia kolegyňa Aťka Lepeňová, ktorá pôsobí ako učiteľka na súkromnej akadémii v Žiari nad Hronom ako učiteľka francúzštiny a súčasne je žiačkou 3. ročníka štúdia pre dospelých. Štvoricu zatvára pani učiteľka Tanička Bavčová, ktorá je takisto žiačkou 3. ročníka štúdia pre dospelých a pôsobí ako pani učiteľka v materskej škole v Duši Hamroch. Na týchto nádherných ľudí, ktorí nám tu pripravili túto krásnu výstavu, aby som poďakoval všetkým ľuďom, ktorí stoja za tým, ako je mesto, zriadovateľ, ako je základná umelecká škola, ale nie je tak neosobne, ako že tieto inštitúcie sú a oni sami režú. Za týmito inštitúciami sú vždycky ľudia, ktorí našťastie, my ako základná umelecká škola sme vždycky mali šťastie, ktorí nás vždy podporovali a stáli za nami. A zdravie. Dňa 21. marca 2011 popoludní sa v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli konala vernisáž výstavy, ktorú zastrešovala Základná umelecká škola v Žarnovici pod vedením riaditeľa Patrika Gondka. Výstava mala názov Učiteľ, žiak a bola venovaná všetkým učiteľom ich nadchádzajúcemu sviatku. Kurátorkou výstavy bola magistra Katarína Bobišová, učiteľka výtvarného odboru Základnej umeleckej školy. Okrem nej vystavovali na výstave svoje práce jedna bývalá a dve vtedajšie žiačky Základnej umeleckej školy Žarnovica.
Všetky popri tom pôsobili ako pedagógovia na iných školách. Bývalou žiačkou základnej umeleckej školy bola magistra Ľubomíra Brigantová, ktorá pracovala na súkromnej strednej umeleckej škole v Hodruši Hámroch. Ďalšími vystavovateľkami boli magistra Andrea Lepeňová, pôsobiaca na súkromnej akadémii v Žiari nad Hronom, a Tatiana Babčanová, pôsobiaca na základnej škole v Hodruši Hámroch. Na vernisáži sa zišli početní návštevníci, vrátane delegácie mesta Žarnovica na najvyššej úrovni. Mohli obdivovať krajinomaľby, portréty, abstrakcie, fotografie, hlinené reliéfy, busty, prepracované masky, enkustiky. Atmosféru vernisáže výstavy výtvarných prác spestrili kolegovia vystavovateliek a ich žiaci hodnotným hudobným programom.